A to sú hydroponické, alebo... Nie. Oni normálne. sú pestované v zemine, konkrétne v substráte. Mirko Bylinky. Teda celý rok doma. Je to vlastne skleník, lebo je tam teplo. Pri izbovej teplote vyrastajú a vyrastú za týždeň. Dvojizbovej. Iba vďaka tej zemine a vode. A toto je špecialitka pre vegánov, alebo Nie. do gastra sa Aj to pre dá? vás. Ale ja sa z toho iba nenajem, lebo niekto áno. Ale niekto to používa na dozdobenie, aj na toto sa to robí. Áno. Zvyšuje to vlastne výživovú hodnotu každého jedla. Či už slaného, sladkého. Niekedy je to dobré aj tak večer si dať namiesto čipsov. Keďže je to mikro, má to vitamíny, ktoré sú tak... Tie, čo sa nachádzajú v zelenine, tak tie sa nachádzajú aj v tejto rastlinke, lebo je to vlastne prvý lístok z tej rastliny. To znamená, že je to koncentrované, že to obsahuje o mnoho viac na váhu. Ako keby, že si odvážite kilo brokolice a jeden tento kelimok, tak je dosť možné, že bude mať o mnoho viac vitamínov. Ale vie to výrazej väčšie. Áno, Keby ste tomu dovolili, to vy to Áno. seknete skôr. Ktoré sú najlepšie na pestovanie? Všetky. A Sú ktoré samozrejme sú určité druhy, ja ponúkam 30 druhov zeleniny a byliniek. A čo tu máme teraz? Teraz tu máme brokolicu, rečkovku, hrášok. Rečkovka je fantastická, aj Kapustu. hrášok, super. Slnečnicu robíte tiež? Áno, Tá je áno, to je výborná. neskutočne, tá je Áno, chutná, áno. brutálne. Ochutnajte. Toto je hrach. Aj melón robíte, Carmen? Olimpijský Hrach. hrach je to. Hrach. A môžem im dať, nech sa Ja napasú budem trošku? veľmi rada, áno. Počkaj, ja chcem ochutnať, že čo je čo. Ja popravde si to veľmi pravidelne kupujem. Pozri mi to. Môžem im to tam nechať? Rečkový hrách je výborný. Ja by som mohol takto robiť reklamu v tomto zelenom, nie? Tak... Áno. Daj mi ešte rečkev, prosím ťa. Nie. Rečkovku chceš počuť? Áno, to je tá krajina. Tá ale musím povedať, že v tomto prípade, keď sme vymýšľali indíciu, tak sme veľmi Michala brali do úvahy, pretože sme vedeli, že ty si gurman, zaoberáš sa tým, aby to To je nebol prvý pravidelná plán. vec, naozaj len normálne čerstvý chlebík s maslom a na to husto toho posol... A vy to pravdepodobne používate veľa doma. Áno. A často. Odporúčanie, prečo by sme to mali používať, je teda aké? Je to zdroj živín? Áno, lebo je to pestré, farebné, zdravé. Veľmi rýchlo si to človek vypestuje a môže sa potešiť aj doma, že ho čaká niečo vyrastené na okne za pár dní. Prepáčte, my sme sa do toho pustili. Pozrite sa, čo to radosti Nám tu nedajú spôsobí, nájsť v tomto chlapci. inkognite. Tu sme ohľade a potom bylinky musíme požúvať. No. Neviem, prečo tu nemáme taký Ja si pamätám chlebíček. časy, keď mal Marian takéto vlasy. Nemyslíš farbu? Teraz je to už len taká brokolica. Carmen Hulik vám ponúkla takúto stravu. Užite si to, vy kedykoľvek vypestujete si aj doma, ak náhodou nie. Carmen, máte ho. Carmen, ďakujeme. Ďakujeme. A toto nám už necháš?